Takže čaute, čaute, ja som Jardo a hlásim sa vám z hry, ako už môžete vidieť, Zaklínač, divoký hon. Takže budeme pokračovať. Momentálne som zase niekde inde, kde som bol predtým, lebo som niečo hľadal a už som to nenašiel, takže nebudem to natiahovať, budeme pokračovať ďalej. V každom prípade máme tam ešte nejaké úlohy, takže budeme pokračovať a uvidíme, riešiť voľaké otázniky, čo sú tam, a budeme pokračovať a uvidíme, kam sa dostaneme. Máme tam už nejaké smerovania, takže asi tak. Takže máme svoj ovládač, máme pokračovať. V každom prípade už tam máme voľaké príšery, takže budeme pokračovať ďalej, takže zase niečo nové objavíme. A napíše, potrebujem strieborný meč, jak viem, a ak si môžete všimnúť, je to tam také divoké, pôjdeme radšej z cesty, nech sa nevidím, lebo to bude sranda toto. A sú tri, keby sa aspoň jeden oddialil, že by som to využil. Sa oddialujú, počkám na nich troška. Nebudem sa zbytočne naháňať, lebo prídem zase o životnosť a to. Dostal som všetky. Dobre, máme všetko, chvala Bohu. Sám zíde. Prejme si aj tohto. Dobre, zíde sa nám a toto je ešte jeden. Chvala Bohu, tak máme vyriešené toto. A toto ešte musíme. Zapálime sviečky a čo? Ale sa mi Boh nejako nepáči obetné veci. Takže v každom prípade ideme hľadať ďalej. Máme to, že aj 290... 290 krokov. Toto nepotrebujem a potrebujem ešte toto. Nejaké schopnosti dookola, či náhodou nie sú. Je to. V poslednej dobe ich moc málo využívam. V každom prípade je tu ešte niečo. To sa môže zobrať a ešte myslím, že tu sú voľa kde na blízku. Príšery voláke. Jo, sú tam. Takže to ešte si vybavíme. A posunieme sa ďalej. Takže prišiel zase strieborný meč. Zase 3. Dokonca. Dobre. Jo, dobre. Takže možno. Dovednosti bod tiskem a to jak stiskem tuto a naučte novú schopnosť. Teraz čo je to? Dobre,
Takže dáme potvrdiť, čo to je. A nič, toto mapu nepotrebujem teraz, ja vím, kde som. Takže mapu teraz rozhodne nepotrebujem, potrebujem si pozbierať toto všetko. Takže tuto nemám nič u tohto. To čo mám u tohto? Jasne. Ešte si pozbieram u týchto tu. A čo nemáš nič? Tento? Nemá nič. Dobre, v každom prípade ešte použijeme schopnosti. A sú tri ešte ďalšie. Máme ďalšie vybavenie. Fajne. A ešte v truhlici je volačo? Poď preč, trošku si zabúchame. Oh yeah! Baby! Trošku bližšie. Jo! Fú, to je strašná sranda toto. Ma tak baví, toto sudy rozbíjať. A to je vo vode, že? To neviem. Som odgúľal do vody. Toto sme vybrali všetko? Hej. Viem, že vie aj plávať a ešte dokonca pod vodou. Je byť, že by sme vybavili ešte týchto. Ešte mám voľakú takú. Keď už sme pri tých. Dovíme rovno aj týchto a potom posunieme sa voľakú ďalej. Dali zabrať. A to je aj moja chyba, lebo som nebral bohliako útok. Nebral obranu. Moc som sa do nich vrhol. Mal som radšej trošku ustúpiť. V každom prípade máme to už. Chcem si doplniť zásoby rozhodne. Máme tam ešte 17 krát surové mäso, takže pohoda. Niečo sme nabrali, bola tie zajace sme si nabrali, takže môžeme ísť polovať, takže pohode. Takže nabereme zase silu, aby sme sa dostali zase ďalej. A ešte mi povedz, kde je to tlačítko, to tvoje, čo tam chceš. Ja na tomto ovládači neviem, čo to je ten ovládač. Postaviť. Keď mi povieš, že klávesnica není problém s tým, ja si to dám aktivovať, lenže neviem ako je tie tri paličky, čo tu tam mám dať. Nechápem to. V každom prípade toto máme vybavené. Schopnosti. Možno, že tuto to bude. Vývoj postupy vyvinuté, když nabízí určité možnosti, skúsenosti, postupíš na vyššiu úroveň skúsenosti, získavaš a zaboj, zabíjení, príšer a pln úkolu pokračovať. Takže dostupný bod A, pokračovať, pokračovať, jo, tam máme body skúsenosti, takže áno, pokračovať,
A tuto si môžem asi vybrať vývoj postoj schopností pomoci LK. Aha, takže si jednotlivé schopnosti tam ešte vyberám, čo by som si mohol. Vyber schopnosti pomoci LK. Vyber schopnosť a pak rozvíne. OK. Takže dáme LK. Čo je? To sú ešte oné. Iné schopnosti toto. Alchymie, toto nechcem. Toto nechcem. Dáme späť. Filmy sa použiť za LKVčka späť. Toto nechcem. Chcem ísť naspäť. Toto schopnosti. Prečo ma to stále prehodilo? Schopnosti. Rýchly úder. Základný schopnosť to je. Je jedna z tých základných schopností. Dobre, tak toto hore sú základné schopnosti a tuto vyvoloviť svalová pamäť. Dlhší. Ďalší úroveň. Poskúzenie rýchlo úderem je o 5% vyšší. Zisk adrenálin 1%. Toto je čo? Ďalší úroveň. 5%. Poškozenie silným úderem o 5%, to by bolo fajné. Toto je umenie odrážať šípy pri párovaní. Zisk adrenálin 1%. Ty si ďalší úroveň pri miestni kúšuje. Spomalí o 15%, zisk adrenálin 1%. A ty si čo? Strata adrenálin po utrpení zraní ze znižení 25% zisk adrenalin 1%. Podľa mňa bude najlepšie asi toto si dať aktivovať a zisk adrenalin o 5%. Jasne, ale ak si to potvrdím, more, toto mi daj. Prázdne pozície, umiesti sem. No tak, čím ho aktivuješ? Tak. A síla znamení o 5%. Tak je. Fajne. Teda tuto ešte musíme potvrdiť. Dáme toto. A my potrebujeme ešte tuto. Tam máme odomknuté. Jak to tam potvrdím? Ustupnú body, ale mi to tam daj. A zvoliť Ačko. Zvolila čo? Preskúšaj sekce. Podrž veľkosť popisu LK. Ja potrebujem toto. Dobre, v každom prípade kašlem na toto už teda. Pokračovať, jasne. Máme plné, dáme si mapu. A ideme sa pozrieť, kam máme zase postupovať. Máme tam ešte ďalšie úkoly. A v každom prípade máme tam ešte jeden otáznik, ešte ten by sme mohli vyriešiť. A máme ešte zistiť tie žlté krúžky. Tam máme body, ktorým kam musíme ísť. V každom prípade by som mohol ešte vyriešiť tento otáznik a potom by som mohol ísť ešte sem na túto budovu. Opustená osada, toto pozrieť a pozrieme ešte tento otáznik. Vrátime sa sem na tieto otázniky sem a potom pôjdeme sem do tohto tu.
Takže dnešný cieľ je asi taký, nasledovný, takže v podstate musíme ísť rovno ešte, takže sa otočím a musíme ísť ešte takto a tam nás ešte čaká voláka opustená osada a myslím, že to nemáme ešte vyriešené a hneď tam máme otázku, dobre, ale teraz pomaly. Tam je. Banditi. Dobre, pripravil sa na to. Koľko je tam zvláci? Veľa. Kokso, tak to bola iná rana. Tak to mi asi zvýšilo potom úroveň. Potom máme chleba. Čo tu máme? A ešte aj meč máme. Superkovo. Ty bláho, tak toho presieklo porádne. Tuto máme tohto tu. Čo má tento? Dobre, a ešte tuto sú dvaja. Tuto sú na kraja. Teda, tuto je ten rozpoltený, čo sa tam zišlo a... Tento tu má ešte to. Takže tuto cel... Ty kokso, dobre, na polovicu, o 5% sme si vyšli tu úroveň. A ešte tu máme voľačo. Rukavice máme. Toto znamená, že máme rukavice a teraz si môžeme pozrieť výbavu a inventár. Môžeme si to pozrieť a tu by sme mali mať presne. A to je rukavice, lovecký boty. Aj počkaj, ešte tuto. Toto. Zvyšuje lovecké prestance. Lovecké zbroj, 3 zbroj. Nám to zvyšuje úroveň odolnosť vôči tupým zbraním. 70% úroveň 1. Jasne, potvrdí. Joch, a máme to. Sme si vylepšili toto. A toto sú, ja to je minus, to je nič. To nám je na nič toto. A toto je naša výbava. A v každom prípade toto je minus 2 a ešte šípy. Dobre, toto je naša výbava a zdraví a toto je dobre. Super, takže už máme úroveň 2 a sme postúpili, takže fajnovo. A čo tu ešte máme hore? Elixíry tam máme, jídlo, ešte tam máme dvakrát chleba a ešte aj toto zbranie tam máme ešte. Čo tam máme za tú knihu? Hlášenie z výslechu, odstát. Jo, takže máme tam ešte voľaké peniaze, voľa čo tam máme a na hore to je ešte čo, nastavenie alebo čo? Dobre, to je naša výbava, čo sme zatiaľ nazbierali od tých, takže môžeme z tohto odísť. Dobre, takže toto máme vybavené. V každom prípade sa pozrieme na mapu a ešte tam máme ten jeden otázny. Tu sme sa kam dostali? Som mal ísť na tú osadu, že?
som chcel ísť ešte sem na tento, a na tento otáznik ešte sem. Neobjevené místo. Hej. Henten to už máme vybavené, to popri tom jazere, tam je ten poklad. Takže musím ísť rovno na druhú stranu, preplávať. Zase. Takže toto už máme všetko vybavené, týchto tu. Musím vrátiť zase. Takže mapa sa nedá zväčšiť. Idem asi odtiaľ, že? Kde je voľaké jazero, alebo čo? Tuto myslím, že je tá rieka, jasne, tuto je. No je tam nič také zaujímavé. V tomto prípade sa musím vrátiť. Máme tam most, dobre. Aspoň si umyl nohy, no čo už s tebe. Dobre. A teraz kadiaľ. Mapa. Škoda, že sa nedá zväčšiť mapa. Škoda. Dobre, dostali sme sa sem a po ceste, popri ceste sa dostaneme zase. Takže na druhú stranu, dobre. Aj ale to sa dostaneme zase k tej. Hej. Toto sa vidíš, že počkať. Máme tam ešte voláčo. Gú. Jeden. Z ktorej strany sa budeme lepšie vidieť. Á, pekne. Dobre. Tak to som vyriešil, ďalší prípad. Takto vyzerá, že to bola posledná úloha. Teda tak, tejto časti. Áno, ale ja si musím zobrať ešte tie veci z toho. Čo som zabil tú príšeru. Dobre. Tým pádom som... vyriešil. Dobre. Takže toto máme vyriešené a teraz sa musíme vrátiť k tomu otázniku a mapa. A teraz musíme ísť chrbtom, ideme, takže dobre. Takže sa musím otočiť a ideme takto. K tomu otázniku ešte volá čo čaká. Možná svita, nie, zapadne slnko. Nemá čo? Musíme ho obísť, nechce sa s ním bojovať, či sa dá ho obísť. Place of power should draw from it. Ty kokso.
Musíme ťa zrušiť. Tak tam musíme dostať. Dobre, takže sme ho zložili nakoniec. Aj po ňom. Voľa bol, tak sme ho zložili. Magic. A place of power. A máme o jedného medveďa menej. Sme sa konečne dostaneme k tomu slušetlivo. Dobre. Tak myslím, že to už mám vlastne schopný to. To by bolo toto. A ja by som to mohol využiť. Neviem, ako by som toto mohol využiť. Nechám igni, to je oheň. Takže toto mi moc nepomôže. V každom prípade máme to nájdené, čo to je. To je ďalšie. A teoreticky už teraz by sme mohli ísť na toto miesto a musíme ísť rovno a ešte tie dva otázniky nás čakajú a potom ideme na tie žlté miesta. Takže dobre, mapa a už nám ide. Na druhýci nemá nič, ale imáme. Dobre, to viem, že tá svetina tam je, ale čo s ňou mám robiť, kamaráde? Tak toto je ono, získavaš jeden bod. Super, takže už vím, čo tam mám. Super, kolo. A že som to získal, dobre. Ideme. A teraz ideme vyriešiť zase ten ďalší. A myslím, že ďalto by sme mali ísť. Whoa there, Roach! Surové meso, takže keď niečo, tak pôjdeme na poľovačku a mapa, jasne, kam máme ísť? Cez rieku? Nie, práve že musíme ísť oproti, na druhú stranu, takže po tej ceste pôjdeme a stále rovno, jo, dobre.
obnoviť do lesa. Takže budeme mať ďalšie meso. Takže v pohode. Slower. Faster. Počkať. Prejdeme si toto do dole a myslím, že toto som už vyriešil. Hej, to sme milé riešili toto. My sa zrušili. Týchto tu. Máme voľa čo? Trúhlica. A máme tam ešte niečo voľa čo? Useful. Máme ešte voľa čo? A čo máš schopnosti, keď ich nepoužívaš, že? Toto je to čisté? Tuto, vzadu? Nie. Takže tento dom je čistý. Niekedy býva na takýchto miestach. Peniaze, vidíš. Trúhlica. Na takýchto opustených miestach niekedy býva aj. Tak aký poklad? Nič. Dobre, takže tento dom je tiež prázdny. Očistený. Tento máme a ešte tuto jeden. Nikdy nevieš, čo sa tam môže schovávať. Vonku asi nič. Jo, tuto ho zase máme. Písna, musím. Môžem pokračovať. Come on! A to ide. Dali si mapu. A my musíme ísť doľava. Na ten otáznik. Dobre. Takže doľava.
Give it up. Tak to pôjdeme. To cestu. Take it easy. Move it. Come on. Hey, yes. Magic. A place of power. Další. Ale bacha. Určite to bude vlak do stráže. Ďalší. Dobre, takže toto máme vyriešené. Ale že to je len dočasné. Dobre, takže ešte nás čaká jeden a sme k nemu chrbtom a už potom ideme na tie žlté značky. Takže ideme písne. Písne, kde si? Musím, že? Poď. Ideme ďalej. Giddy up. Musím ho odtiaľ. Come on. Tam ešte jeden otázny. Perfect weather for a voyage. Dobre, a my musíme ísť zase doprava hore. Joch. Slow now. Whoa. Turn back or go forth. Dobre. Ja hovorím doprava. Víš? Long track. Ešte váte doprava, moje. Na konci sveta. Could use a portal about now. Ty kokso, je toto možné, jak sa otáčaš? Ty čo vám zadatujem? Slow now. Come on. Turn back or go forth. A otočím sa chrbtom a zase idem rovno. Ty kokso, je toto možné? To je úžas toto, ty kokso. Slower. Too far afield, this. Come on, Mr. Debil. Oh, that's my tool touching now, opa. Perfect weather for a voyage. Zase som zase v stene. No. Pekne. Whoa there, Roach. Vracáme teda aspoň k tým budovám a odtiaľ sa môžeme dostať k inú kaďal. Dobre, ja viem, že to opustí na vesnice. Come on now. Ja myslím, že teraz budeme musieť ísť takto. Ten otáznik nás nenajde, čo?
Bacha. Zdete s tým koniem. Let's go! Dávaj bacha na tým koniem. Come on, Roach. Ground still damp with blood. Griffin attacked the Nilfgaardians here. Šelma z Belosadu. Kde sa dostali akurát tam, ono? Come on! Tu žutú značku. Hey there! Tuto som už bol. To už som bol, myslím, že to už som riešil, je? Hej. Teraz musím ísť len rovno, stále rovno. To už sme vyriešili, nie? To už je vyriešené. Pokáľujem. Šelma bylo z tohto tu. To je ten asi medveď, čo sme riešili, nie? Mám tu niečo dookola. V každom prípade toto musíme riešiť. Ground's black, saturated with blood. Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them. A camp. Dobre, tak toto sme vyriešili, šelma je špi vybavená. Podľa mňa to bol ten medveď, čo sme už vyriešili. A nie, sú tu stopy. These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians probably. Máme ju tam. No, mne sa zdá, že to ide stáť auto. A ide to tam. Nie, musím sa vrátiť, lebo odtiaľ to ide. Takže hore. Poskočila hore, je jasné. Sa musíme dostať hore. Griffin's nest. What remains of it at least. Tu si ďalšie stopy. Is a couple of weeks old.
still alive when the Griffin brought him here. Took a long time dying. Bones. Horse, dog, human. A few months worth. Female. Larvae and her wounds have already hatched. Been dead at least a week. Other Griffin must be a male. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. Thick shaft, dense barbs. A royal griffin. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Dobre, no. Máme tu ešte niečo, teda? Tak toto sme určili už. A myslím, že inšie tu asi ani není. Takže to celé obehnem ešte. Už potreba nebude. Spolal si doma, alebo čo to je? Ale už tam nič není. Jo. Takže toto už máme vyriešené. Dáme mapu. Nemám tu vyriešené. Tu máme len toto. Zničený most. Takže ešte musíme ísť do tohto sem. Bože. Tak ešte. Rovno a doľava. Rovno a kúsok doľava. No. Tam nás čaká ešte voľačo. Ja už to mám za sebou. Aj. Tam je ešte 3 voláčo. Ah!
Pekne. Dobre, tak si pozbierajme, čo tu máme. A. Čo tu k tomu máme voláčo? Dobre, takže nakoniec... Nakoniec to bolo len toto osada, takže máme vybavený aj tento tu. Dáznik. Dobre, máme natankované aspoň. Čiže natankované. Poberieme všetko. Čo to sa oplatí? Bolo ešte bolo čo. To sú len vlci, je tu strašne veľa. Tu som si všimol, že tu je veľa vlkov. Každú chvíľu provokujú. Dobre, takže máme vyriešený aj tento už problém. Takže teoreticky ten žltý máme vyriešený, takže teoreticky sa musíme dostať už len sem a to by bolo asi posledné, čo by bolo v tejto časti, takže skúsime zavolať Klisnu. Mali by sme ísť takto dole. A už len podľa tohto by sme mali ísť. Bacha. Slow now. Whoa. Počkaj, čo je? Jasné. Bože. Zaútočil na nás vlk. Takže dobre, máme to spravené. Pokračovať dobre. Máme to všetko najedené. Pravdepodobne aj. A nie, musíme to všetko prerobiť na novo. Musím si to tak robiť zase. Uložiť si to musím do posledného. Dobre, toto máme vybavené. Aj mapu, kde sme vlastne. Dobre, a my sa musíme dostať do toho otáznika, takže zase teoreticky nás čaká ešte hento, takže ešte raz by sme vybavili hentých, alebo si to necháme na budúce. Spravím asi tak pravdepodobne, že to necháme na budúce, pretože už je to cez 50 minút, takže si to ukladám. Hra bola uložená, takže s tým prípadom už budeme pokračovať na budúce. Takže už je to 55 minút, takže nebudem to ďalej naťahovať, dlhšie videá nechcem z tohto robiť, aby sme mali niečo aj na budúce, takže niečo sme poriešili, niečo sme sa dostali ďalej a uvidíme ďalej, budeme zase príbehovku, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, čo by ma moc potešilo a jasne budeme pokračovať ďalej, lebo sám som zvedavý, kam sa dostaneme a čo ešte všetko nás čaká,
Niečo sme si prečítali, zase nové schopnosti, ktoré sme dostali, takže niečo bude zase nové. Takže ak ste noví odberiatelia, zoberte odber a vždycky sa dozviete, že dostanete, vždycky sa dozviete, kedy vydám nové video, alebo bude nový livestream. V každom prípade si označte zvonček a dozviete sa to medzi prvými. A ďalej mi to môžete zdieľať, kľudne mi to môžete komentovať, kľudne mi môžete komentovať túto hru, keď ste hrali a môžete mi poradiť, čo je dobré hrať, lebo ja toto hrám prvý raz a nemám ani šajnu, kam mám ísť, čo mám ísť. Takže len ma to len naviguje, čo pravdepodobne mám asi robiť. Takže idem postupne riešiť otázniky a pomaly pôjdem za tým žltým, takže len odhadujem, čo by som mal asi tak robiť, takže v každom prípade, ak ste hrali túto hru, môžete mi kľudne poradiť, budem len rád. A v každom prípade like. Takže majte sa krásne. Čau, čau.